Čoskoro otvárame nové moderné štúdio dverí v Bratislave s rozlohou až 500 štvorcov. Zároveň ponúkame na prevzatie dve zabehnuté výstavné miestnosti so zameraním na interiérové dvere, nástenné panely, podlahy a nábytok na mieru. Šamorín 70 štvorcov. Bratislava 186 štvorcov. Pozor! Pokračovateľom predajcom našich dverí prenecháme zariadenie zadarmo. Samozrejmosťou je možnosť predávať aj vlastné výrobky a rozšíriť si tak svoju ponuku. Staňte sa súčasťou nášho pokračovania a nadviažte na fungujúce showroomy s vybudovanou klientelou. Sme v Šamoríne na Bratislavskej 35, v budove Aréna vedľa Teska, v lokalite s vysokou frekvenciou ľudí a výbornou dostupnosťou. Hneď vedľa nás nájdete pekáreň Bajkery a predajňu vín Matišák.